Tak z našej strany myslím si, že super výkon. Povedali sme si, že chceme do nich vyletieť, vedeli sme, že majú za sebou dlhú cestu, tak sme v úvode hrali vysoko, presovali sme, snažili sme sa veľa behať a našťastie sme to predavili do golov hneď v úvode, takže sa nám potom ľahšie hralo a potom sme si iba hovorili, že vlastne pokračovať v tom výkone, udržať koncentráciu a hrať zodpovedne a som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca a zároveň sme si udržali nulu vzadu, takže super. Čiže ten kľúč bol premeniť tie úvodné šance. Tak jasne, keď dáte na začiatku góly, tak hneď sa vám hrá ľahšie, takže to bolo super, že sme tie šance úvodné premenili a hovorím, potom už sa nám hralo lepšie. Ako si videl svoj gól? Ostal som tak na stred brány v tej situácii, ktorá išla po pravej strane a Lukáš Slavik vystrelil, ja som tak trošku sa tomu viac menej nestihol uhnúť, čiže som to prebral, bol som rád, že mi to ostalo na nohe, už som si hovoril, že Lukáš mi bude nadávať, že som mu vlastne zobral gólovú strelu, ale našťastie ostalo mi to pod nohou, tak som to hneď z druhého dotyku strieľal a vlastne kľúčové bolo, že som trafil bránu a brankár už nestačil zareagovať na to.